Projektor od Blizzwolfu s označením B2ITV VP1 Pro je rozhodne jedným z najmenších projektorov na trhu a veľmi lacným. V balení nájdeš okrem samotného projektora aj európsky napájací kábel, HDMI kábel, redukciu na cinče, diaľkové ovládanie, ale bohužiaľ bez AAA batérií a ešte malú drobnosť. A to je skrutka pre montáž na statív alebo na stenu. Projektor od Blizzwolfu ponúkne rozlíšenie 720p pri svietivosti 2800 lumenov, čo je na takéto vretkové zariadenie celkom dosť. Jeho rozmery sú naozaj minimálne a strčíte ho do menšej kapsy. VP1 Pro vám ponúkne premietanie obrazu až do uhlopečky 100 palcov, čo sú takmer 3 metre. Takže tento projektor od Blizzwolfu má až 2800 lumenov, na tú cenu je to úplne super a ponúka aj takúto možnosť pripojenia. Buď drôtovo alebo bezdrôtovo, čo je naozaj super. My ale zvolíme určite radšej drôtovú formu pripojenia, bezdrôtovej ako si neverím. Na VHGate, v obchode je to náš nový partner, tentokrát to bolo z európskeho skladu, v pondelok objednávané myslím. Piatok to prišlo čiže 4 pracovné dní GLS-kom. Predchádzajú sa objednávky zadržali na celnici, čo ma veľmi mrzí. V cene okolo 70 eur asi lepšie nenájdeš. Tento model obsahuje oproti predchodcov jednu skvelú vlastnosť, a to drôtové alebo bezdrôtové zrkadlenie obrazu z telefónu alebo tabletu, čo sa dá využiť mnohými spôsobmi. Veríme, že sa vám táto ukážka páčila na tento projektor od Blizzwolfu s označením VP1 Pro, ktorý teda má aj tú možnosť zrkadlenia telefónu, čo je to dobrá vlastnosť. Rozhodne nás nezabudnite sledovať na Facebooku, na Instagrame, na TikToku a sledovať a odberať náš kanál na YouTube. Čau!